Teď si ukážem, jak sa savenúť do dediny. Čiže, prepačte. Čiže meno si dáme čokoľvek, napríklad ja tam dám bla. Dáte dáte kameň. Tak. A už dáte iba napríklad kreatívu, ja mám rád. Môžeme zobrať dobré vecičky, kde na túto stranu. Čiže zbehneme. A tu je. Jak vidíte, tak sme sa saveli do dediny. Tak teraz nezabudnite ale dať like. Toto neviem z čoho stalo, ale toto dobré. Napríklad tu je kovár. Čo tu máme? Irony, boty. Napríklad tak nasadíme si. Tak, mám pekné boticky. No, keď už sme pri tom, aby to nebolo zase také moc krátke, tak ešte pôjdeme ku druhému kovárovi, čo poviete. Dúfajme, že tam ulovíme aj emeraldy. Kde je druhý kovár? A tam je druhý koniec dediny. Krnopý chovár. Pôjdeme na naše, dúfajme, že to ako vždy nebude zatopené. Jak vyzerá, tak je. A robím to takto. Čiže tak. Ale ak niečo, tak u všetkých to nefunguje. Občas to aj nepôjde. Neprepňate to. Ja nemám počkať. A ja som to vedel. Ja nemám rád. Možno to nezruším, tak aby mi tu netiekla láva. Mám tu presne 2 bloky. Takže teraz sa mrkneme sem. A počkajte. Čo to tu je? 2 styky. Milí dedinčania. Jo, emeraldy, chlieb. Strom tu nechám. Jablčko. Pozrite, aký sme fešák. Toto zapínam príšerie. Čiže stretneme sa potom v ďalšom tutoriáli. Ešte si urobíme selfiečko. Tak, koniec. Tak, čaute.